Pozbuďme Tiborka Kota, Skvelička. Chce, nechaj ho. Kupko, výborne. Pozor na prešľap. Už len kúštik môžeš ísť doľava. Takže dovolte, aby zatiaľ, čo Lenka ešte má súťažiacich, som pozval 5 najúspešnejších furmanov podujatia ťažký ťah do 1600 kg. Na pódium pozývam Paľka Blažka, René Ambroža, Števka Štajera, už len hota. Patrika Keša a Rastia Ďuricu. Nech sa páči, chlapci, poďte. Užite si chvíle slávy. Wow, dívajte na to, teraz sa krásne rozbehol Kupko a ešte má minútu pred sebou. Počkaj, Feriko, my sa musíme pozbudzovať aj zo spodnej dráhy. Potrebujeme vašu posilu. Tak poďme do poklesku, horná aj dolná dráha, lebo Jožko, jakže sa volá, Hlavčák a Števko Štajer si to určite zaslúžia. Tak ešte raz. 5 najúspešnejší. Vydrž, Ferko, vydrž ešte sekundu. A sekunda už prešla, ale vydrž. Ešte kúštíček. My sme sa posunuli o 10 metrov, trošinku a ja tu stojím, takže ešte Takže ešte raz, je zaujímavé, že lepšie počujú Poliaci, Jonek a Katrik, a ja rovnako pozývam Paľka Blažka. Poďte. Tichosti, Hlavčák. Nesprav prešľap nahor. No, a keďže je to chyba postroja, bohužiaľ. Ďakujeme veľmi pekne, obrovský potlesk pre úžasného koníčka Kupka a Jožka Hlavčáka, pretože oni chodia pravidelne na podkovu a ja im za to veľmi ďakujem. Dobre, že moc netreba nič v pohode. Ďakujem.